kognitívnej práci v rámci vedomej KBT si viac uvedomuješ svoje negatívne myšlienky, ktoré sa vynárajú automaticky. Začínaš si všímať, že tieto myšlienky majú určité témy. Nie sú úplne náhodné. A téma tvojich automatických myšlienok ti prezradí, aké sú tvoje hlbšie presvedčenia. V KBT ich nazývame jednoducho základné presvedčenia. A základné presvedčenia riadia naše myšlienky. Je to ako keby tvoja myseľ bola naladená na určitú rozhlasovú stanicu. Vieš, aký druh rozhlasovej stanice počúvaš podľa typu piesní, ktoré hrajú. Jazz, klasická hudba, rock. A vieš, aké sú tvoje základné presvedčenia na základe piesní, ktoré ti hrajú v hlave, tak povediac. Základné presvedčenia sa zvyčajne formujú v rannom veku a ovplyvňujú to, ako vnívame svet. Tomuto sa venujem aj vo svojej knihe Ako si zachrániť mozog. Presvedčenia som venoval 2 kapitoly, pretože ak chceme lepšie porozumieť svojej mysli a zmeniť jej neužitočné fungovanie, musíme najprv pochopiť, odkiaľ tieto chybné presvedčenia pochádzajú. Základné presvedčenie si môžeš predstaviť aj ako šošovku, ktorá ovplyvňuje všetko, čo vidíš. Medzi bežné šošovky patrí zlyhanie, strata alebo nebezpečenstvo. Negatívne základné presvedčenia môžu skutočne skresliť tvoje videnie a dokonca ťa prinútiť vidieť veci, ktoré nie sú. Presne to sa stalo klientovi, ktorého Seth liečil pred pár rokmi. Budeme ho volať Ryan. Ryan bol študentom 3. ročníka vysokej školy a trpel veľkou sociálnou úzkosťou. Najmä keď musel hovoriť pred ľuďmi, napríklad pri prezentácii pred celou triedou. Jedného dňa mal prezentáciu na hodine fyziky a opisoval nejaký nový výskum. Najskôr si myslel, že to ide celkom dobre. Ale potom zbadal, že jeho profesor sa akosi mračí. A hneď si pomyslel, nepáči sa mu moja prezentácia. Zrazu sa všetko zmení a Ryan začne všade vidieť nezáujem. Vidí spolužiačku na telefóne a pomyslí si, bože, vedia, všetkých nudím. Všimne si, že jeden z najlepších študentov má ruky prekrížené na hrudi, čo Ryan vníma ako znamenie, že jeho prezentácia nedáva zmysel. A za minútu alebo 2 sa všetko v Ryanovej hlave zrúti. Dokončí prezentáciu a ostáva s pocitom, že odviedol hroznú prácu. Keď jeho profesor povie, to bolo skvelé, Ryan. Ryan počuje, to bolo skvelé, Ryan. Znie to neúprimne a povrchne. Pár študentov zašepká, dobrá práca, keď si sadá na svoje miesto, ale Ryan si myslí, že je im ho ľúto a je to len preto, že si počínal tak zle. Po hodine, keď sa vracia na internát, nemôže prestať premýšľať nad tým, ako zle to dopadlo. Cíti sa ponížený. Keď si sadne, aby si urobil domáce úlohy, vidí e-mail od svojho profesora fyziky. Doktor Mitchell mu píše, že bol naozaj ohromený Ryanovou prezentáciou a ďalej opisuje všetky veci, ktoré Ryan urobil dobre. Ukázalo sa, že dostal A+, a on si myslel, že všetko pokazil. Doktor Mitchell sa ho dokonca pýta, či by Ryan nechcel cez leto pracovať v jeho výskumnom laboratóriu. Ryan a Seth sa bavili o viacerých prípadoch, ako je tento, keď jeho myšlienky úplne skreslili skutočnosť a spôsobili, že sa cítil zle. Za každým tak spolu preskúmali jeho myšlienky a našli jednu spoločnú tému. Ryan očakával, že zlyhá. To bolo jeho základné presvedčenie. Môj život je zlyhanie. Neexistoval žiadny skutočný dôkaz, ktorý by toto presvedčenie podporoval. V živote dosiahol veľa úspechov, ale v hĺbke duše veril, že nie je dosť dobrý. A že nakoniec bude zo všetkého, čo robí, zlyhanie a sklamanie. Keď zistili, aké je Ryanovo základné presvedčenie, pracovali na rozvoji užitočnejších základných presvedčení, ktoré boli aj presnejšie. Urobili to tak, že preskúmali dôkazy z Ryanovho života
a nezistili žiadnu skutočnú podporu pre tvrdenie, že jeho život je zlyhanie. Tiež spochybnili automatické myšlienky, ktoré vychádzali z jeho základného presvedčenia, ako napríklad tie, ktoré sa objavili počas prezentácie. Bolo veľmi dôležité spochybniť tieto automatické myšlienky, pretože tieto myšlienky sa môžu spätne premietnúť do základného presvedčenia a posilniť ho. Povedzme, že základné presvedčenie je ľudia ma nemajú radi. To vedie k automatickému myšlienkovému záveru typu je na mňa nahnevaná. Táto myšlienka pochádza zo základného presvedčenia. A potom sa považuje za dôkaz základného presvedčenia. Je to ako keby autorka časopisu povedala, že je to najlepší časopis na svete a ako dôkaz uviedla článok, ktorý napísala v tom časopise. Je to začarovaný kruh. Ale tak presvedčivý, že si neuvedomujeme, čo sa deje. Jednou z najužitočnejších taktík pri vedomej KBT je jednoducho sa spýtať sám seba. Čo sa vlastne teraz deje? Čo sa vlastne deje? Čo sa vlastne dialo, keď sa Ryanová prezentácia zdala byť taká neúspešná? Bola to séria nejednoznačných signálov od jeho publika. Niekto založil ruky, niekto sa trochu zamračil. A keď sa aktivovalo Ryanovo základné presvedčenie, pridal všetky možné vysvetlenia toho, čo sa deje. Jeho myseľ si vymýšľala príbehy. Ale keď sa spýtame, čo sa vlastne deje, môžeme prelomiť všetok strach, ktorý máme a všetky tie vrstvy interpretácií a jednoducho byť v situácii takej, aká je. Postupom času a s praxou nebudeš musieť prechádzať celou analýzou svojich myšlienok. Začneš rozpoznávať, odkiaľ myšlienka pochádza. Je to ako vedieť, akú stanicu hrá rádio v aute. A tieto neužitočné myšlienky môžeš jednoducho odstrčiť. Je to ako zase je tu tá myšlienka o zlyhaní. Toto som už videl. A nemusíš ju brať príliš vážne. Takže namiesto reakcie nie, je to skôr ako aha, no dobre. To je vedomá reakcia na myšlienku. Nesnažíš sa ju zmeniť, ani s ňou bojovať. Len meníš to, ako sa k nej staviaš. Dobre, je tu ešte jedna kľúčová myšlienka. Ryan si uvedomil, že za všetkými jeho obavami z neúspechu, zahambenia a odmietnutia sa skrýva jedno veľké základné presvedčenie. A je to presvedčenie, ktoré zdieľa takmer každý z nás. Ryan veril, že jeho pohoda závisí výlučne od toho, či sa veci vyvinú tak, ako si želá. Jeho šťastie bolo založené na tom, či ho ľudia majú radi. Na tom, či je úspešný. Kognitívna práca, ktorú spolu so Setom vykonali, pri ktorej spochybňoval svoje myšlienky o neúspechu, bola užitočná. Ale pokoj, ktorý našiel, sa zdal krehký. Mohol sa rozbiť v každej chvíli, ak by sa potvrdil jeho strach zo zlyhania. Lebo možno jeho publikum bolo znudené. Alebo možno naozaj znie hlúpo. Ryan sa naučil, že môže nájsť pokoj aj vtedy, keď veci nejdú podľa jeho predstav. Nemusel sa starať o to, aby sa nič nepokazilo, alebo sa neustále braniť pred odmietnutím. Na jednom sedení Setovi povedal, že jeho šťastie možno nezávisí od toho, či sa dokáže pred ľuďmi presadiť. Povedal mu, myslím, že môžem byť v pohode aj vtedy, keď neúspejem. A začal pristupovať k životu inak. Už v ňom nešlo len o úzke hodnotenie toho, či robí veci dobre alebo zle. Jeho život sa zdal oveľa širší, keď nebol uväznený v týchto obmedzujúcich predpokladoch o tom, ako má život prebiehať. A bol ochotnejší riskovať, keď zrazu neúspech nebol koniec sveta. Takže rozpoznanie našich základných presvedčení
nám pomáha prekúknuť falošné príbehy, ktoré vytvára naša myseľ. Vrátane predpokladu, že môžeme byť šťastní len vtedy, ak život spĺňa naše očakávania. Skús začať vnímať témy, ktoré sa objavujú v tvojich vlastných, negatívnych, automatických myšlienkach. Pozri sa na dlhodobé presvedčenia, ktoré filtrujú tvoju realitu. Ako by si opísal rozhlasovú stanicu, ktorá často hrá v tvojej mysli?